Pre inicializáciu zabezpečovacieho zariadenia a GPS lokátora Trackhead je potrebné uvoľniť 4 skrutky, odňať ochranný kryt, vložiť SIM kartu, uložiť nastavenia pomocou pamäťovej karty, pripojiť batériu a naspäť priskrutkovať ochranný kryt. Po odňatí ochranného krytu vyberte microSD kartu. Pomocou tenkého predmetu je potrebné vytiahnuť poistný krúžok a batériu uvoľniť. Teraz je možné vložiť SIM kartu. Prosím, skontrolujte, či je SIM karta aktívna a podporuje odosielanie SMS správ, dáta a funkciu Clip. Pre nastavenie pripojenia Trackheadu k internetu je potrebné uložiť na microSD kartu konfiguračný súbor config.ini. Šablóna súboru config.bck.ini sa nachádza na microSD karte. Tiež je potrebné vyplniť dôveryhodné telefónne číslo, z ktorého Trackhead bude oprávnený akceptovať SMS príkazy. Každý operátor má svoj prístupový bod APN uvedený na svojom webovom sídle. Je veľmi dôležité, aby bol správne nastavený. Ak už je SIM karta aj microSD karta v zariadení, založte do drážky aj batériu, zasunte poistný krúžok tak, aby jeho konce nepretrčali a pripojte batériový konektor. Po pripojení batérie sa Trackhead zapne a inicializuje, zapíše nové nastavenia a odošle potvrdzujúcu SMS-ku na dôveryhodné číslo, ktoré ste zadali do konfiguračného súboru. Pre vycentrovanie krytu vzhľadom k zariadeniu si všimnite jemný zárez na hliníkovej časti príruby. Ten má byť polohovaný v strede nabíjacieho USB konektora. Tak si môžete byť istí, že diery pre skrutky sú správne polohované. Kryt je potrebné zaskrutkovať opatrne, aby sa hliníková príruba, skrutky a závity nepoškodili. Skrutky vopred umiestnite do dier a uistite sa, že každá skrutka je priamo a kolmo zapadnutá k závitovej vložke.
Nezaťahujte skrutky ihneď na doraz, prestaňte skrutkovať po dosadnutí hlavy skrutky na prírubu. Potom rovnomerne a striedavo skrutky doťahujte po malých častiach až na doraz. Pri nerovnomernom doťahovaní skrutiek, pružný odpor gumového tesnenia by mohol spôsobiť vzpriečenie zariadenia a následné poškodenie krytu, skrutiek alebo iných častí. Inicializácii zariadenia si môžete nainštalovať aplikáciu JER a pohodlne sa prihlásiť prostredníctvom sociálnych sietí. Pridať zariadenie Trackhead pomocou bezpečnostného QR kódu dodaného k zariadeniu je veľmi jednoduché. V ďalšom návode si prosím pozrite inštaláciu Trackheadu do hlavovej rúry bicykla, ktorá je tiež rýchla a jednoduchá.